Santo Hobby, der Santo Eisnatter. Ahoj. Ako som povedala v minulom videu prevod, ktoré sa nenahralo. Je to iba pre koniarov. A idem vám ukázať tento prevod. Bola som si ho kúpiť. Takže. Je takýto spredu, je to Mercedes-Benz. Tak. Tu sa dajú dať dve osoby. Dajú sa otvoriť dvere. Tak. Je to tu pekné, čisté. Aj volant to má, ktorý sa krúti. To sa fakt krúti. To si nevedela. Nie. Tu máme také, no, také vetracie potreby. Vetracie potreby pre konie. Tak, zavrieme dvere. A ideme na túto stranu. Má to také dvierka, ktoré sa dajú otvoriť vlastne. Tak. Hajra per spadla. Dobre. Tu je taký schodík, dá sa dať dole. Taká. A hore. Toto sa dá ohýbať. A mali sme k tomu aj takéhoto koňa. Dobre, vyber ho. Vyzerá asi takto nejako. Dá sa toto otvárať, zatvárať. Tak. Tu máme takú nálepku koňa a tu sú také okná. Vidíte, tam je hajraper. Tak. Teraz z hora sú takéto okienka. To sa nedá otvárať. Tiež, nie. Tiež ich vidíte. Tiež to nevidíte hajraper. Nevidíte. Vidíte, ale tmavo. Potom ideme zo zadu. Pozrite sa, zozadu je takéto. Teraz to otvoríme. Tie rebrinky sa dajú otvoriť tak, aby vám kone neutiekli. Dajú sa ohýbať vlastne. Tak. Hajraper, daj preč. Potom, ako som vám už povedala, toto sa dá ohýbať. A tu máme také krmítko. Aj tu na tejto strane máme také krmítko. A ešte spredu som vám ukázala, a to sú tie vetraky. Tak. Čakaj, to mám. Tak. Teraz zatvoríme toto. A zatvoríme toto. A ideme z druhého kraja. Vlastne tu je taká istá nálepka, ako z tamtého kraja. A tu sú takisto dvere. Dajú sa otvoriť. No a ešte to ukážeme z dola. Naťa, teraz ty to kameruj, lebo ja to nadvihnem. A z dola je to nejaké takéto vidlo. Takéto. Je to dosť ťažké na to, že je to taký prevoz. Presne. A stalo to, ako som vám hovorila v minulom videu, 29 eur. Natálke si sa to veľmi zaplatilo a ona to bude chcieť. Určite. Hihi. No a bez karty to stojí 40. 40, hej. Čo? Nemá to spätná etiketka. Oni sa dajú otvoriť? Ja. A ešte dávame do nich takéto farby. Jaké? To je Chelsea. Čakajte, ukážeme vám, ako sa tam dajú. Otvoríte dvierka. Dajte ich tam proste normálne. Zohnete hlavu. Zohnete hlavu. A dať ich tam sadnúť, zatvoriť sa. A dáš ho fermie. A da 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 da. A potom napríklad tam sa vôjdu dva konia, takže tam napríklad dáte konia presne. Tak ešte. Alebo nejakého psa, alebo niečo. Tak. Dáme tu konia, ako sme hovorili. Tak. Máme tu dve konia. Zatvoríme. Tak a je to celý prevoz. Myslím, že sa vám iba ten hnedý kon. Myslím, že sa vám tento prevoz páčil a ak nie, tak nedávajte dole odbery, ale dávajte len dislajky, keď tak. A možno ešte nejakú rozprávku natočíme s týmto prevozom. A ešte. A už nič. Dobre.
Takže budem končiť a lúčime sa s vami my dve. Takže čaute.